Dobrýchajte, pýtam vás, som rád, že ste došli na jubilové 20. odoberanie krvi. Je tak poviem, teraz už nazývané podľa pána Kunu. A kvôli tomu som rád, že stále ľudia chodia. Za tých 20 odberov sme mali v priemere 50 ľudí, takže dnes padla tá tisícka odberov, čo znamená, že sme v priemere asi tých 500 litrov krvi odberali, čo už je celkom slušný bázeň. Takže sme radi, že ste prišli zase medzi nás a na záver vás poprosíme, aby ste nám vylosovali nejakého šťastlivca, čo zase dostane vlastne nejaké suveníry.